3:45. No a teraz ideme do kina. Schválne, kedy ste boli naposledy v kine? Je asi tak pred 2 rokmi, ale možno práve dnes je naň ideálny deň. V kinách daždivé dni zvyknú pocítiť. Potvrdil mi to aj Vlado, manažér veľkého kina na strednom Slovensku. Presne záleží to od tohoto počasia. Podľa toho, aké je počasie už od rána, sa treba to sledovať a je to veľmi ovplyvniteľné. Tí ľudia sú veľmi ovplyvniteľní týmto výkyvami počasia hlavne cez to leto. Keď sú upršané dni, tak oni vždycky prídu, určite prídu. Takže vlastne takéto počasie vám nahráva do kariet. No, dá sa povedať, že určite áno. Keď sa povie manažer kina, ja si predstavím presne tak asi ako väčšina ľudí človeka, čo asi to nie je len sedieť a pozerať sa na filmy. Toto je presne to, čo si každý myslí, že keď tu vidia človeka v kancelárii, je mu dobre, je mu fajne. On častokrát človek nevie, kde mu hlava stojí a takisto tiež večer, keď zaspávam, tak si píšem poznámky na ďalší deň, čo všetko musím vybaviť, čo všetko musím spraviť, s kým všetkým mám nadviazanú spoluprácu, čo treba všetko vlastne dotiahnuť ešte, no a toto vlastne nie je ešte len ten systém kina, toto sú len pomimo roboty. Čiže je to strašne veľa, V podstate má človek na starosti minimálne tých 45-60 zamestnancov, my to máme, to sa to celé kulminuje. Čiže toto má človek na starosti, potom je to bufet, sú tu kasy, sú tu objednávky, takisto potom je ešte na starosti zodpovednosť za celý komplex ako za samotný objekt, čiže revízie, mreží, vzduchotechniky, všetky týchto vecí, čiže nie je to sranda naozaj. No kto by to povedal a potom ani nemá vlastne čas na to práve kino. Vy si ho dnes kľudne urobte, najlepšie tak v páre a popri tom môžete spomínať napríklad na svoje prvé rande. Oliver, Anténa Hit Radio.